Today, let's play on game Minecraft with Sniper 56 Bobo. Čaute, zdravím pri ďalšom Let's Play na hru Minecraft, so mnou Sniperom 56. V minulom dieli som tu začal, urobil som si takýto menší domček, tu som si bol poťažiť také veci a ďalej som ešte, ako som povedal v prvom, alebo tak, sa mi zdá, že som hovoril, že v prvom dieli, že mimo kamery budem ťažiť, tak som si bol ťažiť, samozrejme aj jedlo, všetko a naťažil som si jeden stack iron orečka, plus 12 ešte, celý stack vypečeného a 20, potom 5 zlata a 4 ingoty zlaté, 5 diamantov, nejaké uhlie a také tie blbosti ako sú jedlo, drevo a tak. Ale cibulu doma nemáte! Chcel by som v dnešnom Let's Play dieli niečo ísť aj von pozrieť, lenže keď tam je deň, či noc, tak to sa proste nedá. Čiže asi dáko tak. Ja zatiaľ prejdem sem dole, kúknem, no tu som si bol tie veci naťažiť, ako vidíte už je to všetko osvetlené, tam vidíte, ak vidíte tak rázni mobovia sú tam je zombie ďalší, ja som tam spadol. I believe I can fly. Oh my god. Ja som také nemehlo sprosté. Joj, teraz si musím dosť rýchlo praviť veci. No poď, lebo ti dám facku. Hahaha, si dolietal Batmane. Ideme ďalej. Čo by som chcel v dnešnom dieli robiť, ako som povedal, tak keď je tam večer, tak sa asi nič nedá, čiže potom asi urobím strih, kým bude deň a ďalej pôjdeme niekam na výpravu, čiže asi ako tak, hop, skáč, ty kokos, taká trasa blbá, že konec to urobím strihy na tom. Dobre, čiže urobím strih. Už máme krásny deň, môžeme ísť na nejakú výpravu, ešte tu je pavúk, a drevo a saplingy, to si všetko poberem, poď sem ty cigaň, nech ťa zbijem. Au, neútoč do mňa. Čiže môžeme ísť konečne na výpravu. Vyberem sa niekam, neviem kam teraz, niekde dopredu. Op. Tak, kde by sme šli, alebo čo by sme išli robiť? Zombičeme sa nechcem, fuj. Tak to chceš tam veľa, Melička? Veľa? No nie. Čo sme naťažili? Cibulu nemáme. Dobre, no, chcel som aj mimo kamery som bol pozrieť tu na takúto veľkú peknú horu. Chcel som ich si prehľadať hore a tam, ako vidím, tak sú buď zabugované veci, alebo tam je, sa mi zdá, jaskyňa. Tak my pôjdeme niekam tam, kde sú tie kravy hore. Kľavy si ani skákať nevieš. A tu by som sa aj zabývať chcel namiesto toho snežného biomu, tu je pekne, tu už sneh není, je tu roztieknutá voda, čiže tu by to chcelo zabývanie a také veci. No, čo vám poviem k tomu ďalej, také bližšie informácie. No, ešte vysoko už nie, už sme skoro pri tom. No, zabijeme krávy dáke, sem poď. No, je ich tu dosť, aj uhlie tam je, tak to si tiež rovno. Ty kokos. To není len tak, to budú dáke veci trž. Dáka jaskyňa tam bude, lagy, parádne. Achievement, bitch! Tak, sem poď. No idem dole, ešte to uhlie naťažím, čo je tu. Alebo idem dole sa kúknúť na tú lavu, čo tam robí. Jak sa tam objavila? To čo, čím to ja kopem? Tak. Vykop to rýchlo. Nemám moc času, lebo zase bude večer a už nestihnem nič. Tak, hop. Teraz sem. Au.
To bolelo? Ne, ne. Fú, ešte že tak. Musíme sa rýchlo niečoho nájsť. Máme tu pri sebe 6 z prasaťa jediel. Pomôžeme... kráva si akurát nezomrela, čo? Tak ťa zabijem. Potrebujem z teba mesa. Na čo? Čo si, už si tuhá? Poď sem. O, lagy. Moc veľké lagy. No, čakal som, že tu pri tejto lave... To čo je za lagy? Že tu pri tejto lave niečo bude. Laguje mi to strašne, no. No. Pekne to tu vyzerá. Až že normálne že sme nič nenašli. Tam je ďalšie uhlie, to vidím. Zabijeme ešte túto kravu. Poď sem. Tak. Dostaneš headshot pekne medzi očka. Tak. Hop. Mám niečo? Mám. Ešte drevo použijem, keď tak. Tak. Vyťažíme túto uhlie. Budem robiť aj nie podľa týchto partov, že iba takto si tu ťažiť, proste sem tam urobím videjko z kreatívu, ako napríklad tutoriál, ako si stávam dom, alebo proste nejaké také veci. A urobím sem tam aj také veci a budeme odbuchávať TNT a také veci. Zajebem plyn! Čiže ja sa vrátim domov. Kade to pôjdeme? Aby som nešiel v noci, lebo ma hneď zabijú. Čiže asi tak. Musím sa poponáhľať. No, rýchlo. OK. Tento diel bude možno kratší alebo dlhší ako bol minulý, taký tiež podobne takých tých 15 minút bude mať. Možno menej, možno viac, neviem, ako sa podarí. Len teraz ja neviem, kde mám dom. To je moc zlé. Čiže asi urobím strih a uvidíme sa, keď dojdem domov. Čiže strih. A to čo dokedy bude robiť tá kurva? Áno, už som tu. Došiel som pekne domov. Neboli žiadne problémy, bolo to iba trošku odo mňa, trošku ďalej, čiže to je v pohode všetko. Tak, dúfam, že to nevadí, že dávam také časté strihy. No a neviem, čo by sme mohli ďalej urobiť, asi len niečo, že zväčšiť dom, alebo tak by som plánoval robiť. Čiže si zoberieme taký ten materiál, cobblestone, ďalej také drevo, rozrobíme. Tak. A ako by mohol byť zväčšený barák? Fú, tak to neviem. Urobil by som ho samozrejme sem, viac, na túto stranu, uhnistrom. Zavádzaš mi tu. Aj. Takto si to iba zväčším to prostredie, nech tam nie som nacapený ako taká vec, no. Viete, na čo myslím? Čo? Tak, akože skľavý som. Len to má sem tam také lagy, ja neviem, čo s tým vôbec je. Jaj. Nuda. Tak. Som späť po menšom strihu. Musel som dať podložku pod notebook, aby sa moc neprehrieval. Lebo už bol celý horúci a možno aj preto boli tie lagy, čiže tak. No. Ja by som si mohol túto bedňu preniesť. Archív mi taký vykazuje tu. Dám jednu sem. Jaj, plno veci mám. Ale bedňu potrebujem. Ty. Tak mi hoď bedňu. Nechcem chleba ani tak, chcem bedňu.
Tak. Dobedne si dáme veci. Čo máme? Nahážem to tam rýchlo všetko. Tak. Je všetko? Hej. OK, tak to máme takto. Ako to nevyšlo, nevadí. Zoberieme si ešte drevo, nech si strechu urobíme. Narýchlo. Nech tu nemáme. Nech nám zombíci nepreskočia cez tú stenu sem. Aha, tu sú točky. Si to osvetlím. Podľa tu vrátim do bedne. Čo by som už len teraz chcel robiť ďalej, to je asi všetko z tohto dielu. Možno ešte niečo poťažím. A v ďalšom dieli, čo som už vravel, že niečo budeme robiť aj s kreatívom, tak by som chcel s kreatívom robiť veci, že by sme si, čo som vravel, že s TNTčkami a s dostávaním domov, tutoriálmi a takými vecami ostatnými. Čiže tak to všetko napíšte do komentu, či by ste chceli, aby som takéto dával tiež videá, že aj s tým kreatívom. A to je asi všetko, ja si myslím. Čiže tu si vykopem taký tunel 3x3, alebo 2x3, to je jedno. Proste budem tu mať také ťažisko. Tu robím z tohoto, nech to mám všetko. A čo ešte sa týka tohto, tak to ďalej neviem, čo by sme robili, lebo viem, že takto je to aj tiež aj pre vás určite také nudnejšie, že iba takto ťažím v kuse, nič viac nerobím a poza kameru robím toho viacej, ale to nestihávam dávať do videí, nemám toľko času, čiže asi tak. A napíšte aj do komentu pre istotu, či by ste chceli, aby som niekam skočil do nejakého biomu sa nakoknúť, alebo či by som mal niečo podniknúť, alebo niečo proste robiť. Tomto nech to nemám takéto nudnejšie, že iba ťažiť a všetko skoro poza kameru, čiže asi tako tak. Hop. No a to je asi všetko, čo som chcel dodať. Koľko už natáčam? Už to bude za 15 minút. Tak. OK. Toto doťažím. Tak. Zase ďalšie lagy. To nič. Bedáky lagy sem tam. Neviem, čoho sa dali. Čiže to zistím potom po natáčaní. Zase je tam večer. Som bol iba chvíľku von. Joj. Čiže to je všetko z dnešného let's playu druhého. Čo by som chcel vám povedať je lajkujte, komentujte, odoberajte a zdieľavajte video. Čiže sa s vami lúči Sniper P6 Bobo a uvidíme sa pri ďalšom let's play na hru Minecraft. Čiže čau.